som Nadia, nezlomná, bývam na farme, mám tam kozy, sliepky, prasatka, kozy, všetko tam mám. No tá dobrý deň, no pozdravujem celé Slovensko. Juh, západ, východ. Prečo som sa prihlasila? Lebo môj muž so mnou 3 dni nežije. Chcem sa od neho zbaviť a ísť si na dovolenku. Užívať si život. Viete, prečo som sa prihlasila? Že chcem skúšiť iného chlapa. Dúfam, že všetko dopadne dobre. Idem sa pozrieť na toho čudaka, ako vyzerá. Jak uvidí toto východu mojo muža, to sa zblázni, idem sa pozrieť na jej muže, jak sa vyzerá ten lelenc. Dobrý deň, to som ja, Berti Hrdzaty. Teší ma, Berti Hrdzaty. Vítam vás v mojom domu, môžem vám dať čo ponúknuť? Môžete. Malinovku, čistú vodu. Čistú vodu. Vy ste z farmy? Áno. A čo tam také máte? Všetko. Kozy, kravy, ovce, mačky. Všetko. Kde je jej muž? Dobrý deň, teší ma. Dobrý deň. Ja viem, že ma tu nevidíte, ale ja som dobrý deň. Dobrý deň. Dobrý deň! Ešte som nikdy toto živite nevidel. Ona má muža ducha. Dajte si pohár vody. Neprosím si. Prečo vás nevidieť? Tak som sa narodil. Aha. Máte rád sex? To by nemal. Ideme sexovať. Ale vy máte ženu. Ja? S duchom? Ešte som nikdy nesexovala a nikdy nebudem. A ja som toto počula, že ho nevidno. A tak to rozprával. Ja som normálne dostala šoky. To... Ideš, Berti, s Rincom! Pani Nadia, poďte tancovať! Nie, Berti, ja netancujem, nechcem schudnúť. Čudačka jedna, či čudák? Tancia nezná nič, keby som išla, ja tak odpadne. Dobrá som bola. Dobrá si bola, baby. Áno, moje zadky. A čo tak sa tvoja žena... I dozvieš, že ja som s teba bola na sex. Nikto to nebude vedieť. Ale ty povieš vonka. Ja nepoviem, ty nepovieš. Nie, ja nepoviem. Som zvedavý. Dobre. Takže týždeň už prešlo, musím ísť domov. Dobre mi s vami bolo. S Bohom. Priznám sa vám do kamery. Bolo mi s ním hrozne. Týždeň som nič nezjedla. Chudla som 10 kila. Jaj, konečne vidím moju ženu, že tá tučna vypadne. Drahý, už ja musím odísť. Už týždeň prešlo. Ja to viem, daj mi svoje číslo. Ta napíš sebe. 0940 555 3366. Dobre, ja ti ešte zavolám. Ja uvidím. Ahoj, baby. Ahoj, láska. Ja som myslela, že to nebude dobré. A jak mi povedal, ideme sexovať. Ja som úplne povedala áno. No, ja mne bolo príjemne. On nebude chýbať. Mne nebolo smutno, ale mne bolo príjemne, ja som sebe užívala. A jak ma i tak robil zadkami, jaj, to mne bolo príjemne. Jak mu udrel za zadky, jaj, ani neviem sebe predstaviť.
Čo sú za toto kvety? To od našej zarábie, Žena moja, chýbala mi tvoja polievka. Vysvie si oko a žena polievka nebude. Jaj, láska moja. No ako si sa tam mala? Čo ti poviem, Zotko, žijú tam jak v osade. Ja som Alex, teší ma. Ako si sa mala u nás doma? Priznám sa ti, z tebe nebudem klamať, žijete ako v osade. Ako to rozprávaš? Ty buď ticho. Prečo si myslíš? Teraz mi povedzte pravdu, ty si ženo, nie muž, či ako to je? Berti, povedz mu niečo. Tak čo chce vidieť banána? Hej, Berti, ukluni sa. Ja som videla o teba fotky, bola si suchá jak kostra a jak si prišla u nás, kedy si tučná. Týždeň som nič nejedla u vás. Čo? Vy nevaríte? Ty buď ticho, poplním celú pravdu. Akú pravdu? Tá on a ja celý týždeň. Čože? Že sme sa sexovali.